Predstavte si, že dáte kamarátovi nakresliť obrázok a skôr ako si ho pozriete, si ho dáte vytetovať. To znie ako plán. Zdravím, pane, nejdete sa so mnou potetovať? Viete čo, rozmýšľal som o nejakej parádnej kérke. Na zadok? Na zadok. Či nie? Môže byť. Takže nachádzame sa v tomto nádhernom taterskom štúdiu. V pozadí vidíte rozmazaného Petra a nášho Tatera. Ja už to mám za sebou, som s tým neskutočne spokojný. A teraz ide Peter. Teší sa? Trošku, akože som z toho nervózny. Priznám sa. Akože doteraz som sa veľmi tešil, pretože som bol nadšený z toho, aké tetovanie som ti vymyslel a skákal som to ako plocha. Ale teraz to čaká mňa a ja som strašne zvedavý tým, že neviem, čo tam bude mať a neviem, čo od tohto chalana čakať. Veď to, ľudia, čo som urobil ja jemu, by ste to videli a čo on urobil mne, bude to zaujímavé, tá Petrová reakcia. Že oh shit. Dúfam, že má rád tie penisy. Čo sme si to vymysleli? Bude slzička? Bude. Myslím na to jedlo, že teraz príde a nebudeš ho môcť jesť. Niekomu sa žije. Ja som musel trpieť a ty si tu vychutnávaš kebab. Že tá bolesť prekrýva tá chuť. No veď to... Aké sme časti akože percentuálne? Že 10, 20, 30%? Čože? Nie. 50? Aký 50? Prechádzka peklom. Jaj. Také lechtáň. Ja už cítim vlastný pod pazuši a nie je to moc príjemné. Ale tak trošku ma to omamuje. Aj nás, Peťo, aj nás. Jaj. Napätie. Už to skoro bude, jo. Tada! Tak poď. Aha. Oh my god, čo ti šibe? Tak to je strašne dobré. To vyzerá extrémne dobré. Vyzerá strašne dobré. Ešte